Dnes vám s radosťou predstavujem na predaj tento exkluzívny rodinný dom v srdci golfového ihriska Hrubá Borša. Nádherný slnečný pozemok s rozlohou takmer 3000 m2 s bazénom či veľkorysá užitková plocha sú len začiatok. Poďte sa sami presvedčiť. Aj vás táto nehnuteľnosť očarila tak ako mňa. Rada vám ju predstavím osobne. Vidíme sa na obhliadke.